Dobré ránko, priatelia. Nový deň, nový vlog. Ideme akurát z ubytovania. Dievčatá našli ďalšiu nejakú zaujímavú pláž, tak sa tam ideme pozrieť. Pravdepodobne každý deň strávime na nejakej inej pláži. A akurát ideme sadnúť do auta a valíme tam, pretože je, povedal som si cez dobré ráno, ale je 11 hodín do obeda. Máme nádherné počasie, je nejakých 32 stupňov, dosť veľké UV a ideme sa opáliť pekne. What's the word? Tell me what you heard. Don't tell me what to do, just tell me when it hurts. Wanna get you to myself as murder. Priatelia, prišli sme akurát na Kastány Paralia. Veľmi veľa ľudí tu je. Dobre, ideme sa. Pôvodne sme si chceli zobrať lehátko, ale sú všetky obsadené. Takže sa rozložíme niekde na piesku. Don't know what to love for. Don't even know what I'm here for. Since we started. Someone like you could be all I want and need. We could see it may not be meant to be. You don't have to try 1,000 times just to be in my life. Meant to be, then you stick by me. Won't let you know you'll be all you have to. Priatelia, rovno tu odštartujem asi tretí alebo štvrtý vlog, neviem už ktorý. Prišli sme na takú pláž, ku ktorej sa dostanete iba pešo. Trvala tá cesta nejakých 10 minút. Išli ste popri takom, fakt, že popri skalách. A je tu taký výhľadík fajný, kde sme si vyšlapali. Dole tu majú zraz nejakí kajakári. Vyzerá to tu krásne. Dole sú micky naše. David, nehrod to. Bola dobrá sexovačka. Je to tu nádherné. Very good, very nice. Super view. Toto tam je ešte nevidí, toto za tebou. Extrém. Tu sú riadne zákutia. Pozri na ten spotíček. Brutál. Reálne sexovačky. Romanku. Sexovačky, no. Slané sexovačky. No, ideme na to. Je to tu všetko prudké. V šlapečkách, ideál. Akurát neviem, ako zídeme dole na tú pláž, odkiaľ sme prišli, lebo tam bola taká veľmi prudká skala, že ledva sme sem vyšli hore. To bude ešte zaujímavé. Neviem, či je nejaká iná cesta, ale asi pochybujem. Dobre, ešte jeden krôčik a sme tu. To je ono, nádhera. Vidíme tu možno aj nejaké skaly na skákanie, čo by nebolo zlé, skočili by sme si obidvaja, včera sme skákali. What's the word? Tell me what you heard. Don't tell me what to do, just tell me when it hurts. Wanna get you to myself as murder. What's the word? Keby sa sem niekto chystáte ísť, tak vám tu označím na Google mapách to miesto a tá cesta sem je taká všelijaká, hej, nevedeli sme, že kam ideme, ale brutál. Na druhej strane, kde ideme teraz naspäť za dievčatami, tam sme sa usadili, tam aj budeme, krásne more, čisté, takže len odporúčam. Vyzerá to tu brutálne nádherne. No pozrite. No a ideme tadeto dole, čo bude zaujímavá cesta však. Spotené nohy v šlapkách. Ideme to vyskúšať. Vidíme sa dole. Follow my instructions or follow my lead.
right there, like that, right there, like that. Two lovers out in Paris, should I say Paris? Right there, like that, right there, like that. Bonjour, do you want more? Grab you by the waist and encore. Bonjour, do you want more? Grab you by the waist and encore. Right there, like that. Right there, right there, like that, like that. Pri tomto klipe mi chýba audio, pretože som zle zapojil mikrofón do telefónu, ale v podstate nerozprával som tam nič extra, iba to, aké to tam je nádherné, že z druhej strany sú skaly, kde si chceme ísť zaskakať a podobne. No a ešte, že David sa vyprával s jedným domácim, ktorý povedal, že to je najkrajšia pláž na Skopelose. Ako som spomínal, tak prístup k tej pláži je taký všelijaký, človek sa musí cez tie kamene prebrodiť až k cieľu, ale stojí to za to. Aj ten domáci pán povedal, že najkrajšia asi pláž, ktorá tu je, a aj my sme sa zhodli, že zatiaľ na tých miestach, ktorých sme boli, tak je to asi tá najkrajšia pláž. Uvidíme, máme ešte nejakých pár dní pred sebou, uvidíme, čo tu ešte objavíme. No a momentálne je nejak 3/4 Zhodli sme sa, že pôjdeme dneska skôr z pláže, pretože tie dní predtým sme boli až viac menej do nejakej 6. alebo 5. 6. No a v podstate, ak sme prišli na hotel, tak hneď sprcha, hneď do mesta. A chceme si trošku aj tak nejak oddychnúť na tom ubytovaní, niečo si navariť a potom večer máme rezerváciu v jednej reštaurácii, v ktorej včera bolo úplne plno. Ako to hodnotíš? Tie skaly, ktoré sú aj tuto za mnou, tak také vysoké skaly, alebo útesy, asi skôr skaly, sú po celej tej dĺžke. No a ja sa bojím, že to začne praskať, že to akurát keď budeme pod tým začne padať. Tak som si vravil, že čo by som v takej situácii spravil. Ale asi neviem, že či moc človek spraví v takej situácii niečo. Čiže no. A tak ja si vždycky moc asi namýšľam a predstavujem tie najhoršie situácie. Dievčatá nám spravili takúto papanicu. To je ono. Ďakujeme, dievčatá. Výhľad ubytovania. Ideme jesť a potom na večer do mesta. Takže akurát sme na ceste do reštaurácie, kde máme na 8. rezervačku. No a doma sme si oddychli, načerpali sme novú energiu a ideme sa teraz dobre napapať. Pekne sme sa ohákli a ideme. Ale za 5 minút tam musíme byť. Fotoshootingy. Áno, áno, kvetinky ružové. Ahojčiča, náš dar. David ak dával včera rezervačku, takže vraj povedal, nech nám dajú s nejakým pekným výhľadom, takže som veľmi zvedavý, aký výhľad to bude. Nádherný výhľad. A ani ma nepočula. Takže so sedením nás prekvapili, Davidko vybavil si dobre. Ďakujem. Dobre si vybavil, nádhera. Ešte sme mali aj golden hour. Tak. Teraz vyberáme papanicu a ideme sa napapať poriadne, ale nádherný výhľad. Davidko, ako zhodnotíš obsluhu? Komu? No tu na. Do vlogu? No. Obsluha taká, no tak o celej sme mali rezervačku, je 38, originál. Trošku pomalšie, ale hádam jedlo bude lepšie ako tá obsluha. Ale výhľad svetový. O 20:35 nás prišli obslúžiť, nakoniec až. A nakoniec ani nemali to, čo sme si chceli objednať a Románka vraví, že... Go f***
No to zase nie, ale že všetkým ostatným, čo to niesli pred nami, tak im doniesli to, čo sme chceli my, tak sme si museli objednávať niečo Ešte iné raz. nakoniec. Nevadí, to tam nedám. Ešte raz. To vypípam. Zabudol som točiť, ale pred jedlo sme mali takéto caciky fajné. Tu bol fetasír s olivovým olejom a oregánom, k tomu sme mali také pečivo, bolo to veľmi dobré, máme vínko rúžové, top a čakáme už na hlavné jedlo. Caciky 10 z 10. Takže dievčence už dostali porcie, kuriatko, citrónik, hranolečky, obidve to isté. Máme tu jahňacie mäso, domáce hranolky, citrón a musíme ešte caciky objednať. Ešte Dávidko nemá chlapec. Takže dopapali sme. Bolo to celkom fajn. Teraz krmíme mačky. Mačičky tu krmíme. Ktorú si berieme domov? Tu? Bolo to fajn. No a ako vždy, to je pre tento vlog všetko. Vidíme sa pri ďalšom. Je to tak? Vidíme sa, priatelia. Naslyšenou. Na videnou. Nedávaj mi to tak blízko. Papík.